Gymnázium na Mládežníckej ulici číslo 22 v Šahách zorganizovalo Deň otvorených dverí. Záujemcovia o štúdium na škole a ďalší návštevníci mali vo štvrtok 5. decembra 2024 možnosť obzrieť si vybavenie školy a jej infraštruktúru. V rámci prehliadky po areáli školy tu mali možnosť navštíviť jednotlivé učebne a vidieť priebeh vyučovania, získať bližšie informácie o škole či sa zoznámiť so študentami a učiteľmi. Žiaci základných škôl mali možnosť zapojiť sa do aktivít v anglickom jazyku a prostredníctvom Mentimetra vyjadriť, čo ich na škole najviac zaujalo. Víťazil záujem o bilingválny študijný odbor, možnosti cestovania či medzinárodné projekty. Oslovili sme niektorých potenciálnych záujemcov o štúdium na škole. Zaujímalo nás, či ich škola oslovila. Rozmýšľam nad tým, že by som sa prihlásil. Bolo tu to dneska docela zaujímavé. Hlavne tá fyzika a angličtina bola docela aktívna. Docela sa mi tu páčilo a vedel by som sa tu predstaviť, že by som študoval. Ja veľmi neuvažujem nad inými školami. Toto je mi blízko, asi sem. Mne sa tu najviac páčilo učebňa chémie a fyziky, bolo to veľmi zaujímavé a vedela by som predstaviť sa tu, aby som to študovala. Rozmýšľam, že by som sa prihlásila na túto školu,
pretože sú tu dobré ponuky, dobrí učitelia, som si všimla, že sú tu dosť dobré triedy, aj máte tu ponuku, že keď chcete, tak môžete si vybrať medzi 2 obedmi. Som v Ukrajine, študujem tu už druhý rok, som druhák teda. Prihlásil som sa na túto školu kvôli tomu, že sa vyučuje v anglickom jazyku a s študovaním nemám žiadny problém. Celkom sa mi tu páči a keby náhodou niekto sa chce sem prihlásiť, tak ho to podporíme a pomôžeme. Odporúčil by som sa každému sem prihlásiť.